S týmito vychytávkami si leto v aute naozaj užiješ. Toto sú typy z RDM, ktoré ocení každý jeden šofér. Napríklad tu máme RDM Flare, Detailer, ktorý dodá tvojmu autu lesk po každom jednom umytí. RDM Sack, profi uterák, ktorý stiahne vodu na jeden ťah a urýchli ti celé umývanie. Ďalej tu máme Sonax vodu do odstrekovačov, je veľmi účinná proti hmyzu a prichádza s výbornou vôňou citrusu. Ďalej tu máme šikovný držek na okuliare, dostupný aj v čiernom variante, je naozaj univerzálny a dáte ho na takmer každú záclonku. Mikrovlaknová umývacia rukavica, šetrná, efektívna a pohodlná na používanie. Imrov, odstraňovač mušiek, ktorý nezanecháva stopy. Je to jeden z našich najpredávanejších produktov a odporúčame ho naozaj každému počas letnej sezóny. Sonax, čistič klimatizácie pre svieži a čistý vzduch v aute, jednoduché použitie a skvelý výsledok. A na záver tu máme vôňu RDM, ktorú budeš cítiť ešte dlho aj po dovolenke, prichádza v niekoľkých variantoch a vyberie si naozaj každý. Všetky tieto produkty a oveľa viac nájdeš na e-shop.rdmgarage.sk. Priprav svoje auto na leto.